Zima je už dlho a snehu stále viac. A preto sme sa prišli pozrieť do Nolčova, ako ochranári pomáhajú prežiť zimu vtáctvu aj rôznym živočíchom. Prečo ste vyrobili takéto krmidlo? Toto krmidlo jednak teda, že má ten zmysel v tom, že prikrmujeme vtáctvo, ale osadili sme tu aj kameru, online kameru a chceli sme tento projekt, aby bol taký environmentálny aj pre verejnosť, aby ľudia mali možnosť sledovať, čo všetko chodí na krmidlo. A pomocou tej kamery sa snažíme ľudí aj vzdelávať, ako správne prikrmovať, čím prikrmovať a učiť ľudí rozoznávať jednotlivé vtáčie druhy, lebo konkrétne na toto krmidlo nám chodí veľmi veľa vtáčich druhov. Chodia vám tu aj iné živočichy ako vtáky? Okrem vtáctva nám sem chodia pravidelne aj dve veveričky, ktoré si získali obdiv ľudí. Ľudia dokonca kvôli týmto dvom veveričkám ráno si nastavujú budík na 7, aby ich stihli. Tie veveričky chodia presne ako keby podľa hodiniek. Krátko po 7 sa objavia na krmitku a zhruba do nejakej 7:45 povyberajú oriešky, ktoré im tu dávam. No a okrem týchto veveričiek teda tu chodí hlavne teda vtáctvo. Ako hodnotíte túto zimu? Táto zima bola taká striedavá, najprv to vyzeralo tak, že ani poriadna zima nebude, potom prednedávno teda napadlo strašne veľa snehu, aj prituhlo, bol silný mráz a práve v tom období, keď takto veľmi prituhne a všetko je pod snehom, tak to vtáctvo sem začne intenzívne lietať, objaví sa ich tu podstatne viac, tých vtáčikov, ako v čase, keď je odmek, keď tak silno nemrzne. A to je aj význam toho prikrmovania vtáctva. V podstate, keď trošku tá zima zmierni, vtedy aj my tú intenzitu krmenia znižíme, vtedy tie vtáčiky si hľadajú aj prirodzenú potravu a keď tá zima trošku prituhne, keď sú tie mrazy silnejšie, tak im tým prikrmovaním vieme takto pomôcť. Dokedy je dobré prikrmovať zvieratá? Všeobecne platí taká zásada, že prikrmujeme dovtedy, kým je to obdobie núdze, to znamená, kým je zima, kým je sneh, kým je mráz. A keď ten mráz a sneh vlastne poľaví niekedy v marci, záleží, niekedy sa to pretiahne aj do konca marca. A potom už s tým prikrmovaním vlastne skončíme, aby sme tie vtáčiky v úvodzovkách príliš nerozmaznávali, aby si teda hľadali sami potravu, pretože keby sme s tým prikrmovaním pokračovali aj v období apríl a máj, tie síkorky by nám samozrejme tú slnečnicu stále brali, stále by ju chodili požierať, ale nebolo by to vhodné kvôli tomu, že by tým krmili svoje mláďatá a tie mláďatá potrebujú pre svoj vývin, pre svoj rast dostatok bielkovín aj živočíšneho pôvodu. Ak máme aj my doma nejaké krmidlo, čo do neho máme dávať, prípadne nedávať nikdy? Keď chceme doma prikrmovať vtáčiky, treba samozrejme prikrmovať správne. Mnoho ľudí nevie napríklad, že pečivo by vtákom nemali dávať. Samozrejme môžu tí ľudia argumentovať, však tie vtáčiky to pečivo žerú. Áno, vtáctvo pečivo, keď mu ho dáte, oni ho zožerú a veľmi radi ho zožerú, ale spôsobuje im to problémy, to pečivo im kvasí v žalúdku a môže spôsobiť až úhyn vtáctva. Takže pečiva sa úplne vyvarujeme, používajme. Asi najlepšia komodita je tá slnečnica, čo som spomínal na začiatku, je ľahko dostupná, je olejnatá, ponúka tomu vtáctvu veľa energie. Môžeme používať jablčka, jablčka majú hlavne radi drozdy, prípadne vtáctvo, ak vyložíme tie čerstvé jablčka, tak z tých jablčok získava aj vodu, takže vtáci sa dokážu takýmto spôsobom aj napiť. Potom môžeme používať staré oriešky, ako používame aj my na tomto krmitku. Vtedy máme šancu, že nám príde na krmitko aj veverička, ak sa v blízkosti vyskytuje. Tie oriešky majú radi napríklad ďatle. No a tiež veľmi vhodný je loj, hovädzí loj, prípadne môže byť aj baráni loj. A keď sa nám nepodarí v mesiarstve zohnať loj, môžeme použiť aj klasické maslo, živočíšne klasické maslo. Vtáčiky aj to veľmi radi ozobkávajú. Čomu sa vyvarujeme, tak to je solené nejaké pražené oriešky, to absolútne nedávame, prípadne nejakú košku zo slanín, ktorá je solená, tomu sa tiež vyvarujeme, pretože tie soli spôsobujú vtáctvu veľké problémy a častokrát až úhyn. Toto krmitko sme sa snažili aj také viacej vyzdobiť, práve kvôli tomu, že to ľudia online sledujú, aby to bolo aj také na oko príjemné, lahodiace, ale samozrejme všetko, čo tu je, tie vtáky môžu požierať. Vidíme tu napríklad tú kukuricu, tu najradšej požierajú sojky, potom takéto gulky, ktoré sú z loja, kombinácia loj a semienka. A tu je spomínaný hovädzí loj, na ktorý najradšej prichádzajú ďatle. Bol tu už aj brhlík, prípadne to chodí odobávať aj straka.
Ten loj sme umiestnili zámerne na ten kmeň v takej vertikálnej polohe, lebo ďatle všeobecne sa šplhajú vlastne po vertikálnych kmeňoch. Najlepšie sa im tak pohybuje, takže sme im to prispôsobili tak, aby sa im to dobre požieralo. Pokiaľ by sme ten loj dali niekde do krmitka, tak ďatlom by sa oveľa horšie odobkávalo ten loj. Potom sme tu dali samozrejme jablčka, tie jablčka môžu zase drozdy odobávať. Prípadne viackrát sme videli, že to jablčko majú veľmi radi aj veveričky, ktoré sem chodia. No a spomínané oriešky a slnečnica. Ak chcete vidieť toto krmítko naživo, tak na internetovej stránke kukaj.sk alebo na stránke Národného parku Veľkej Fatry. Ponáhľajte sa, video si môžete pozrieť iba do konca zimy.